Stručne pozrime prehľad tém. Daniel Lipšic chce zrušiť privatizáciu bratislavského paroplynu. Štát prišiel o milióny eur. Putin bude ruským prezidentom. OBSE voľby kritizovala. Mali byť neférové. Šikana a urážke. Toto údajne zažívajú zamestnanci v jednej trenčianskej firme. Poľská prokuratúra chce za železničnú nehodu obžalovať dispečera. $500 miliónov eur. To je suma, o ktorú mal štát prísť pri podozrivej privatizácii spoločnosti Paroplynový cyklus ešte z roku 2004. Do prípadu môže byť podľa ministra vnútra Daniela Lipšica zapletené vtedajšie vedenie Fondu národného majetku, Ministerstvo hospodárstva a finančná skupina Penta. Práve tá mala kúpiť spoločnosť doslova za pár korún. Podozrivú privatizáciu teraz bude na podnet ministerstva preverovať generálna prokuratúra. Spoločnosť Paroplynový cyklus v Bratislave bola za druhej Dzurindovej vlády na predaj. O jej kúpu vtedy prejavilo záujem niekoľko firiem, medzi nimi aj finančná skupina Penta. Tá nakoniec spoločnosť aj získala za približne 2 miliardy korún. Problém je ale v tom, že hodnota spoločnosti bola vyčíslená údajne až na viac ako 15 miliárd. Pri uvedenej privatizácii, podľa môjho názoru, došlo k závažnému porušeniu zákonov, v dôsledku čoho za pravdepodobnej spolupráce spoločnosti Penta a zástupcov Fondu národného majetku a rezortu hospodárstva bola spôsobená tejto krajine škoda vo výške 15 miliárd korún. Problém je podľa ministra v tom, že Fond národného majetku a vedenie ministerstva hospodárstva Paroplynový cyklus predali aj napriek tomu, že spoločnosť mala od slovenských elektrární zabezpečený príjem na dlhé roky. A práve to je 500 miliónová škoda, ktorú mal štát utrpieť. Podozrenie preto padá na bývalé vedenie Fondu národného majetku a na spoločnosť Penta, že o nevýhodnosti zmluv pre štát vedeli, no aj napriek tomu sa do obchodu pustili. Predsedníčkou výberovej komisie vo Fonde národného majetku bola pani Anna Bubeníková, ktorá napriek rozporným názorom v komisii nakoniec presadila ponuku finančnej skupiny Penta. Finančná skupina Penta akékoľvek obvinenia odmieta. Údajne celý obchod prebehol v rámci zákona. Zo strany pána Lipšica vyšlo zmes demagógie a základnej neznalosti a dezinterpretácie faktov. My sme presvedčení, že pri privatizácii PPC išlo o vysokokonkurenčný tender, ktorého sa okrem Penty zúčastnilo celkovo 7 záujemcov vrátane významných zahraničných firiem. Penta jednoznačne ponúkla najvýhodnejšie podmienky. Jasné odpovede dá až vyšetrovanie prokuratúry, na ktorú sa minister Lipšic obrátil. Tá tiež bude preverovať informácie z Gorily, v ktorej sa hovorí, že pri tomto predaji mali lietať úplatky za stovky miliónov aj pre strany vtedajšej koalície. Preverujeme každú jednu stranu. A keď budeme mať čiastkovo uzavreté celky v dokazovaní trestnom, tak tá informácia príde. Paradoxom je ale to, že o privatizácii sa 8 rokov mlčalo. Minister Lipšic ako vtedajší minister spravodlivosti vraj o predaji nevedel. Materiálom sa v roku 2004 mala zaoberať aj vláda, ale vtedajší minister hospodárstva Rusko dokument, ktorý hovoril o nevýhodnosti predaja, z rokovania stiahol. Minister vnútra verí, že v prípade už čoskoro padnú aj reálne obvinenia. Terajšia medializácia vraj budúcej vláde nedovolí, aby sa táto pochybná privatizácia zamietla pod koberec. Daniela Papová a Pavol Kilinovič, Teatry. Európska únia sa nachádza v silnej názorovej schizofrénii. Na jednej strane lídri vyzývajú členské krajiny na čo najrýchlejšie čerpanie eurofondov s cieľom podporiť ekonomický rast. Na druhej strane zase šetria výdavky, kde sa len dá, a preto v rozpočte únie nie je dosť peňazí na vyplácanie eurofondov. Už čoskoro to môžu pocítiť aj slovenské obce a mestá. Európskej únii chýba 11 miliárd eur na vyplatenie eurofondov. Na tieto peniaze čakajú mestá, obce, školy či firmy z členských krajín, aby mohli dokončiť svoje projekty. Manko spôsobilo šetrenie lídrov, ktorí nezvýšili rozpočet únie na potrebnú úroveň. Teraz môžu byť z tohto dôvodu projekty ohrozené. Jednotlivé projekty budú musieť byť buď odložené alebo prerušené. Ministerstvo financií ale tvrdí, že problémom dokáže predísť. Peniaze na projekty poskytuje z vlastných rezerv. Meškanie financií z Európskej únie nemá priamy vplyv na prijímateľov. Po prijatí prostriedkov z únie dochádza len k vyrovnaniu príjmov rezortov za realizované výdavky. Ak sa únii aj podarí dostať potrebné peniaze do rozpočtu, problém tým celkom nevyrieši, skôr len posunie o trošku ďalej. Ak únia zatlačí na vyspelé krajiny, aby zvýšili svoje príspevky do rozpočtu, narastú im výdavky, a to je proti politike Bruselu, ktorý sa snaží sankciami prinútiť štáty k rozpočtovej zodpovednosti. Pre krajiny, ktoré už dnes sú pod veľkým tlakom a ktoré už dnes poberajú medzinárodnú pomoc, to môže teoreticky spôsobiť istý problém.
Dlhová kríza odhaľuje všetky slabiny Európskej únie. Ak Brusel chce, aby chudobnejšie krajiny využívali eurofondy, musí zabezpečiť riadne plnenie spoločnej pokladnice. Daniel Horňák, Teatry. Parlamentné voľby nás čakajú už túto sobotu 10. marca. S prípravami preto finišuje aj štatistický úrad, ktorý dnes tretí, a teda posledný krát pred voľbami skúšal spracovanie výsledkov. Má totiž už len niekoľko dní na odstránenie možných problémov. Celoplošná skúška simuluje reálne sčítavanie hlasov v parlamentných voľbách na celom Slovensku. Zapojených je všetkých 50 obvodných volebných komisií a sumarizačných útvarov. Všetko robia tak, ako by to bolo na ostro. Cieľom tejto tretej skúšky je preverenie organizácie práce a techniky, tak ako to bude reálne vyzerať vo volebnú noc. Tento raz je rekordné množstvo kandidujúcich subjektov a teda aj kandidátov. Na spracovaní výsledkov parlamentných volieb bude tak pracovať takmer 1500 ľudí, oveľa viac ako pri predchádzajúcich voľbách. Asi 250 ľudí rozdiel. Napriek tomu treba rátať s tým, že definitívne výsledky budú neskôr, ako napríklad vo volebnom roku 2010. Všetko závisí naozaj od toho, kedy nám prídu prvé okrskové zápisnice a kedy ich spracujeme. Štatistický úrad je pripravený aj na nečakané situácie. Skúsenosť napríklad s výpadkom elektrickej energie už totiž majú. Tento rok ich však môžu prekvapiť hackerské útoky, ktoré znefunkčnili v posledných mesiacoch stránky viacerých inštitúcií. To, čo sme mohli urobiť, sme urobili. Samozrejme, vyučiť sa nedá nič. Štatistici však veria, že takéto problémy ich obídu. Prvé priebežné výsledky zverejní štatistický úrad na webových stránkach pravdepodobne už hodinu po zatvorení volebných miestností. No a tie oficiálne výsledky sa dozvieme v nedeľu, pravdepodobne okolo obeda. Barbara Štefanovičová, Teatry. Ruskému premiérovi už nič nebráni v tom, aby sa na najbližších 6 rokov posadil do prezidentského kresla. Vladimír Putin včera so 64% jasne zvíťazil. Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe voľby kritizovala. Vraj boli neférové. Výsledky prezidentských volieb zrejme nikoho neprekvapili. Vladimír Putin so ziskom takmer 64% hlasov prekonal aj tie najmenšie pochybnosti. Opozícia svoje sklamanie neskrývala. Druhé miesto so 17% hlasov obsadil líder komunistov Genadij Zyuganov. Prvú trojicu uzatvára Michail Prochorov. Ostatní dvaja kandidáti získali spoločne ledva 10% hlasov. Najväčšiu podporu získal Putin v odľahlých regiónoch. Na Sibíri získal presne 90% hlasov a v Čečensku ho podporilo neuveriteľných 99% obyvateľov regiónu. Naopak v Moskve stratil oproti predchádzajúcim voľbám viac ako 20% hlasov. Podobne to bolo aj v jeho rodnom Petrohrade. V týchto mestách triumfoval najmä Prochorov. Hoci mali prezidentské voľby podľa viacerých kritikov od férovej súťaže ďaleko, svoje presvedčenie o hodnovernosti ich výsledkov vyjadrili viaceré štáty vrátane Veľkej Británie. Dominika Bahledová, Teatry. Poliaci budú mať od utorka štátny smútok za obeťami vlakového nešťastia pri obci Ščekociny. Pri tragédii zahynulo 16